Tak veľa sa zmenilo k dobrému. Na začiatku to bola dosť katastrofa, lebo tie zvuky, ktoré sa diali ako z gitár hlavne a zo španielok, boli nepoužiteľné. Takže tým postupným rozprávaním sa o veciach a aj kapely sa troška zaujímali, že čo a ako, tak sa veľa posunulo. Už dneska sa vlastne nevyskytuje nič, čo je úplne nepoužiteľné. Ako španielky hrajú tak, ako majú a na pár výnimiek a aj gitary, to bola katastrofa kedysi, teraz je to už fakt tak, že dá sa. Ďuro Drobný je legenda, jak to povedal kolega. Čiže Jurko je Jurko, ktorý sa o to stará a vždycky vlastne nakoniec sa to podarí, aj keď to niekedy tak nevyzerá na začiatku. A pri tej jeho dobrej vôli a dobrej snahe sa to darí a čo si na ňom veľmi vážim, že keď niekedy sa mu podarí niečo prestreliť, tak vie prísť a povedať, že sorry, toto som prehnal, alebo toto sa nepodarilo, že má takú sebareflexiu a to sa mi veľmi páči. Zvukársky workshop robíme vždy, keď je záujem. Záujem je tak každé 2 roky asi, čo je také primerané a ako našťastie sa nájde vždy dosť záujemcov na to, aby bolo čo rozprávať. Je to taká nekonečná téma vlastne workshop. Paľov autobus už doslúžil, lebo prišiel záujemca o kúpu a ja som neodolal k tomu pokušeniu, lebo už som ho často musel oživovať a jediné negatívum je, že tá cesta do námestova je nudnejšia, ako bola s autobusom, lebo tam človek nikdy nevedel, čo ho postretne a vlastne bola to taká výzva, že čo dokážem. No, myslím, že predvčerom, ale neviem, jak sa volali tí chalani, čo... Four Others. Four Others, tí sa mi páčili.